Poďme, priatelia, ideme dole. Tam máme Janika, dnes sme na Tureckej, 21. február a vychutnávame si freeride. Na celom svahu sme len traja. A teraz sa nám Janik ukáže, áno, a je tu freeride. Ideš. Áno. Nie je to jednoduché, nie je. Až dole, choď dole. Teraz ide tátik. Á, tak ide tatík, daj mu znamenie. No, nejde. A už ide. Vychutnáva si čerstvý sneh, neupravený svah. A ja sa pletím do záberu. Ešte nie. A pokračujeme dole, chlapci, pokračujeme dole. Ja ešte točím od chrbta. Poďme. Dobre. Takže je ľad pod tým. Krásne je to. No poď, tatík. Ideš. Si v zábere. Svindal, ideš.